Tak my sme vedeli, že toto bude ťažký zápas, že to Veselí je doma o poznanie silnejšie ako je vonku a my máme problémy, aké máme. Ten káder je náš taký, aký je, čiže tam si veľa nevyberáme. Každopádne ale si myslím, že pri trošku koncentrovanejšej hre, hlavne v úvode trošku v obrane a potom následne v útoku by sme mohli každopádne tu uspieť, čo sa bohužiaľ nestalo, samozrejme. Úvod sme mali dobrý, kedy sme v podstate vyhrávali o 4 góly, tam nám chytala brankárka, tam nebol problém a z ničoho nič sme začali jednoducho zahádzovať čisté šance, super vystrelila brankárku, ale my sme ju upozorňovali teda tej hráčky na to, že akým spôsobom asi bude chytať a napriek tomu teda tá strelba nebola úspešná. Ja samozrejme blahoželám superovi k víťazstvu, no a dúfam, že toto sa z našej strany už nezopakuje. No pokiaľ ja môžem zhodnotiť, je to jedno z veľkých víťazstiev Veselskej hádzanej, lebo si myslím, že ako to tu odznelo, že majú zranené hráčky. Ja som sa nikdy nevyhováral na to, to nehovorím, že sa vyhováraš, ale ja berem Michalovce ako super špičkový mančaft. Či tu boli v 9, 14 alebo 16, víťazstvo je stále naše. Čiže ešte raz, obrovské naše víťazstvo. Ja som už minulý týždeň avizoval, že hráme, naša krivka stúpa, ako výkonnosti je stúpajúca. Teraz sa to znovu potvrdilo. Žiaľ Bohu, nevyhli sme sa v dnešnom zápase zbytočným technickým chybám. 8 minút pred koncom sme viedli 24-20. Tam sme to kľudne mohli dohrať a dievčatá pod obrovským tlakom, niektoré majú málo takýchto zápasov odohratých, kopili sme chybu na chybu a len tak, že sme to dotiahli do toho víťazného konca. Poviem vám pravdu, aj keď bolo o 4, aj keď bolo o 2 góly, nebol som si istý a pokladám ešte raz Michalovce za jeden super mančaft, no v dneskajšom zápase sme boli lepšími a to ma strašne teší. Tak já bych možná začal. A dneska vlastně jsem si všiml, že vlastně po delší době chytala v bráně Darina Zvoničová, předtím dostávala přednost jak Pavla Škavronková, tak Zdášovi Lídalovou se střídali. Dneska vlastně po pár minutách vlastně nastoupila Darina do branky, pak odchytala prakticky celý zápas, kromě několika sedmíček. Byl to takový taktický manévr vlastně na Michalovce, nebo to vyplynulo spíš ze situace? Nie situácia, sú to taktické manévre. Minule som poslal 3 brankárky do zápasu so Šalou, lebo som vedel, že brankárky budú jazyčkom na váhach. Tak aj bolo Fabianova v tom zápase, v druhom polčase nás vychytala. Do tohto zápasu som volil alternatívu Škavronková, ktorá má trošku pomalšie zakladanie rýchlych protiútokov a Zvoničová, ktorá má rýchlejšie. Čiže chcel som, aby sme hrali aj proti takémuto silnému súperovi čo najrýchlejšie. A to, že som striedal 5., 8., 10. minúte, myslím si, že to nebolo z taktických ťahov. Proste išla Škavronková dole a nastúpila Zvoničová. Klobúk dole pred výkonom Dariny. Veľmi, veľmi ma prekvapila. Myslím si, že ona aj takto chytáva, ale aj vďaka nej sme mohli zakladať rýchle protiútoky. Žiaľ Bohu, niekedy jej myšlienka hnať tie rýchle protiútoky dopredu ostala trošku zabudnutá. Dievčatá nerealizovali to, čo sme chceli. Strácali sme tými technickými chybami. Ale myslím si, že aj Škavronková zachytala výborne. Napríklad mali sme veľmi dobre prečítaného súpera aj čo sa týka hádzania sedmičiek. Musím sa priznať, že tie 2 sedmičky, čo Škavronková chytala, tak to som si bral ja na svoje plece. Ja som jej otvorene povedal, pôjde hádzať tam, pôjdeš tam, to bude môj gól, keď ho dostaneš. Vyšlo to. A ještě bych se možná zeptal další otázku. Sedmičky začala házet Maria Gedroyd. Do dosavadním průběhu většinou házela Marcela Handlová. Znamená to, že vlastně Veselí našlo takovou druhou vlastně ostrostřelkyni z tohoto postu? Nemyslím si ešte. Maria je aj Viktória zatiaľ druhý týždeň tu, no len v tomto zápase Marcelka nebola vo svojej koži. A po prvej nepremenenej som tam dal Viktóriu, ktorá fakt má švih, strelu a z tých 7 metrov to vie tam hodiť. Po nepremenenej sedmičke Viktórii som Marcele hovoril, že poď skúsiť, lebo bola druhá brankárka, už tam bola Krajcárová. Predtým jej Kudročová chytila, žiaľ Bohu, Marcela si neverila. Povedal, to sa priznám, že tréner, neverím si. Tak kvôli tomu som poslal zas Mariu. Vychádzal som z toho, že z tej sedmičky sú to skúsené brankárky a potrebuje tá strela mať aj razanciu a tieto dve sú na to. Popri tom aj rozmýšľajú, myslím si, že...
Ještě jednu teda otázku na trenéra, nebo asistenta trenéra, vlastně hostu. V prvním poločase podala velmi dobrý výkon bránce vlastně Kudročová, přesto do druhého poločasu nastoupila Krajcárová. Proč vlastně došlo k této změně? Tak ja som tam striedal tie brankárky hlavne skrz toho, že tá Linda tam vlastne dostala, myslím, tu mám nejakých 7-8 gólov po sebe, čo je dosť veľa. A chcelo to určite zmenu, lebo ona nechytala zle, každopádne ona chytala veľmi dobre, hlavne ten úvod bol super. A jednoducho, ale tá obrana jej potom absolútne nepomáhala, čiže ona dostala góly z trhákov, z takých vecí, ktoré by dostala dva góly z krídla od Marcely, myslím, ktoré by teoreticky mohla chytiť. A preto som aj striedal tie brankárky, tam v podstate sú oni rovnocenné, takže tam nejaký problém nie je. Myslím, že dneska to u brankárok nebolo. Pane Pompoši, už v 10. minutě jste byl propocený tak, jak jste teďka, kompletně. Ohromně jste to prožíval, řekl jste, že to je velká výhra pro Veselí. Kam to řadíte ve vaší trenérské kariéře, tuto výhru? Ja si myslím, že na jedno z prvých miest. Ja si vážim každého menšieho úspechu. Toto není malý úspech, to je veľký úspech. I keď každý, možno niekto si myslí, že takéto víťazstva sa nepočíta. Nie, u mňa, ja si radím veľmi, veľmi vysoko. Výborně, děkuji.